Autosalón v Nitre už tradične nasleduje jesenné obdobie. Celkom pozitívne hodnotíme pomerne hojnú prítomnosť značiek, no chápeme aj absenciu tých, ktorí sa sem ukázať neprišli. Predsa len Slovensko je malá krajina, preto otázka. Potrebujeme skutočne 2 autosalóny. Prečo sa napríklad dokáže Paríž dohodnúť s Frankfurtom a striedať sa vždy po roku? Ale keďže nič nevyriešime, poďme radšej dovnútra. Prvý pavilón od vchodu Ačko si vybrali 3 značky. Rodina Subaru sa v posledných rokoch výraznejšie rozrástla a tak okrem Imprezy, Legacy či Forestra sú k dispozícii aj ich mnohé variácie. Prípadne je tu ešte malá podarená Trézia, ktorá, ako veríme, sa už čoskoro dostane aj k nám do redakcie na test. Hyundai má taktiež čo ukázať. Keď sa dostal Veloster do výroby, takmer na nerozoznanie od konceptu, nechcelo sa nám to veriť. No výsledok stojí za to. Škoda len, že sme prišli príliš skoro a dovnútra sme nazrieť nemohli. i40 kombi v tmavých farbách si počas dní pre verejnosť pravdepodobne neodýchla ani na chvíľu. Nečudovali by sme sa ani tomu, ak by mali po salóne obe vystavené autá na prednom skle napísané Predané. Poslednou z trojice značiek v Ačku bola Mazda. Jej modely mnoho predstavovania nepotrebujú. Na trhu sú už dostatočne dlho a nové SUV CX-5 k nám ešte nedorazilo. Vedľajší pavilón B ukrýval Ferrari Kaliforniu. Tá ale nie je žiadnou novinkou a tak sme rýchlo prešli do pavilónu C, kde si prišli na svoje najmä tí, ktorí nie sú spokojní so vzhľadom svojich aut a chcú niečo upraviť, prípadne prilepiť, alebo v tom lepšom prípade aj zlepšiť. Po krátkom presune okolo vonkajšieho stánku Kie, kde sa na okolo idúcich usmievalo nové Rio Picanto a klasika v podobe Soulu, Sportage a Sorenta, sme sa dostali do pavilónu M4. Parná striekačka pred stánkom už dávala tušiť, že nás vo vnútri nečaká žiadna budúcnosť automobilizmu, ale práve naopak, to najkrajšie z čias minulých. Ford Mustang klub aj motorkári zhromaždili hádam všetkých známych predstaviteľov, no ani staré Pragy, Velorex či Peugeot neboli na zahodenie. Takéto miesta by nemali chýbať na žiadnom autosalóne. Ďalší pavilón M5 neukrýval BMW, ako ste si možno symbolicky mysleli. Sídlila tam servisná technika. Meracie, vyvažovacie, zdvíhacie mechanizmy a zariadenia, vapky či nové turbá. O tom ale niekedy inokedy. Ponáhľali sme sa do M3, pred ktorou to už opäť vyzeralo živšie. Špecialitkou bolo ale Kangoo s malým nápisom na zadných dverách Renault Tech. Výrez na tých istých dverách dával tušiť, že tu pôjde o niečo iné ako iba o dodávku pre pekárov. A skutočne, po otvorení veľkých zadných dverí na nás čakala špeciálna nakladacia plošina pre vozíčkarov. Zaujímavosť pre nás, no neoceniteľná pomôcka pre tých, ktorí to potrebujú. Renault mal na stánku aj ďalšiu čerstvúčkú premiéru. Omladený Koleos s novými očami a kapotou bol ešte pod plachtou, tak sme poprosili o malú súkromnú premiéru iba pre vás. Stánok oproti dával jasný signál, že niekomu na ňom tiež poriadne záleží.
Dodatočné svetlá ukazovali najmä krásny a rýchly Jaguar XK RS, ktorý ale takto potichu, nevyzerá nebezpečne. Keď sa ale naštartuje, jednoducho musíte obdivovať Angličanov za ich odvahu. Cez hlukové testy muselo auto prejsť určite s veľkými problémami. Inak malá zaujímavosť. Rýchla mačka potrebuje široké pneumatiky, aké karoséria asi ani nečakala. A preto si všimnite tieto malé, krásne zásterky. Podarené, nie? Evoque je nádherný, o tom niet pochýb. A auto na salóne malo aj špeciálne príplatkové sedadlá od Recara, v ktorých bola radosť sedieť. Jaguar XF po facelifte sme videli už aj v Brne, a tak ideme zase o dom ďalej. Tu sa ukrýva Chevrolet Cruze hatchback, pre tých, ktorí si svoje auto bez piatých dverí ani predstaviť nevedia. Úprimne, my by sme aj vedeli. No a ešte nové Aveo, to dostaneme onedlho aj na test, takže o tom potom. V ďalšej expozícii sme našli spolok talianskych aj amerických značiek. Rovnako tu mal svoje miesto i Fiat, zastúpený európskym modelom Fremont s parádnym interiérom, nahony vzdialenom americkému originálu. No a k tomu malá Lancia Y. Šikovné autíčko do mesta pre všetkých, ktorí chcú byť výrazne iní, alebo jednoducho milujú talianske autá a hlavne ich dizajn. Krátky pohľad na Alfy Romeo či ich hostesky okamžite vysvetľujú možné príčiny zdržania sa na tomto mieste. V tom pavilóne Opel ukázal svalnatú insigniu OPC a zvyšok je už klasikou. My sa však už teraz tešíme na novú Zafiru Tourer, ktorú si čoskoro vyskúšame naživo. Cez bočný východ prechádzame rovno do pavilónu M1, kde opäť prichádza malá nádej v podobe pavilónu Mercedesu. Autá ako nové Bčko či MLko sú dôležité aj pre Slovensko a tak sú i tu. Nezostali iba vo Frankfurte a za to dostáva Mercedes body navyše. Citroën ukázal taktiež svoje pomerne rozsiahle portfólio od C3 až po líniu DS s modelmi DS3 či DS4. Tie už ale tiež poznáme. Mitsubishi rovnako stavilo na osvedčenú klasiku. Na úspešné ASX-ko sa vraj dnes už čakať nemusí. Pajero ponúka v rámci svojej výbavy už asi všetko, čo by ste v aute potrebovali. A zaujať môže nepochybne aj Outlander a Lancer. Honda sa pohrala s cenovou dostupnosťou svojho športového hybridu CR-Z. A čo nový Civic? No na ten si budeme musieť ešte počkať. Posledný pavilón F-ko ukrýval aj posledných účastníkov. Seat ukázal nový koncept IBL tak trošku nadrozmerne, veľkým plagátom. Na stánku ste si ale naživo mohli ohmatať všetky ostatné modely. Suzuki sa nenechalo zahambiť počtom členov svojej flotily. Od najmenšieho Alta cez nový Swift, Vitaru, SX4 vo všetkých verziách, dokonca aj vo farbách pretekárskeho špeciálu, až po najnovšie Kizashi, vrátane hádam aj všetkých motoriek, ktoré značka má. Prekvapivo podľa nás asi najväčší ťahák autosalónu sa ukrýval v tom istom pavilóne, a to na stánku Škodovky. Okrem starých známych a Superbu Scout ste tu totiž mohli vidieť aj jedno z najväčších prekvapení ženevského autosalónu, škodovácky Vision D.
Krásnu štúdiu, ktorú hoci zatieňuje nedávno predstavená štúdia Mission L, už aj v prvý neoficiálny deň obliehalo asi najviac zvedavcov. Aj my sme sa spýtali na to, kedy sa bude auto predávať. Automobil Vision D nepredstavuje žiadny konkrétny model, alebo z tohoto automobilu nebude odvedený žiadny sériový model. Je to skôr akási biblia dizajnu, Škoda, z ktorej budeme čerpať do budúcnosti. To znamená, všetky sériové modely budú niesť prvky, ktoré vychádzajú štilisticky práve zo štúdie Vision D. Aby sme boli viac v obraze, nechali sme si ich aj pekne ukázať. Charakteristické pre dizajn Škodovky budú jednoduché, hladké, vypnuté plochy s ostrorezanými líniami. Keď sme sa pozreli na prednú časť automobilu, tak v podstate logo sa nám presunulo z chladiča do prednej masky, kde je podtrhnuté líniami tzv. Okrídleného šípu alebo toho powerdomu. A vlastne maska zostala výrazne horizontálne orientovaná a po stranách sú umiestnené 4 prakticky veľkostne identické reflektory. V zadnej časti zostávajú charakteristické reflektory tvaru C, ktoré sú výrazne ostro rezané a takisto korešpondujú s ostro rezanými plochami okolo. Celá časť je výrazne redukovaná a práve vďaka tomu efekt tzv. C osvetlenia vyniká. Interiér automobilu sa opäť vyznačuje veľmi redukovanými jednoduchými plochami, v hornej časti horizontálnym delením a interiér je takisto veľmi prísne demokratický. Naše autá nie sú určené iba pre vodičov, ale sú určené pre celú posádku. To znamená, každý z členov posádky má rovnakú prioritu pri tom automobile. Nás ale zaujímalo ešte viac a tak sme z dizajnéra vytiahli aj to, že s týmto konceptom sa naozaj potrápili. Výplne bočných dverí sú z pravého, ručne brúseného českého kryštálu a samotný koncept je dokonca aj pojazdný. Veru, škoda, že ho nevyrobia. Toľko tohtoročný nitriansky autosalón. Frankfurt ani Ženeva to síce nie je, no v každom prípade sa tu odtiaľ čo to nájde. Nakoniec je to aj bližšie ako ísť do Švajčiarska či Nemecka. A predsa len ten účel vidieť naživo a posadiť sa do aut dostupných u nás, takéto podujatie určite splní.